Vítam vás v dedinke Martinček. My, mladí ľudia z Martinčeka a z Vikavky, sme sa zapojili do projektu 72 hodín bez kompromisu, v rámci ktorého organizujeme taký mini rozvojový seminár. Dnes robíme také menšie prípravy. Pripravujeme si to tu, upratujeme, umývame okná a urobíme si výzdobu. No a zajtra vlastne ten náš mini rozvojový seminár bude spojený s Deň úcty k starším. Prídu naše staré mamy, starí otcovia. No a bude pre nich pripravený program, ktorý si pripravili školkári, deti z Martinčeka. A potom my budeme mať takú prezentáciu dobrej noviny, prezentáciu Afriky. Myslím si, že je celkom dobré, keď mladí ľudia niečo nezištne urobia pre niekoho druhého, bez toho, aby ich o to niekto poprosil, požiadal, alebo